Je na čase, aby sme zlapali tú zbojnícku svoloč a vyčistili môj riez. Ja neznášam, keď ma takto okráda. Milý groh Janošik, spoza tohto ostrouhlého stola sa z pozície kapitána poslušne hlásim do poslednej línie. My nebudeme za toho, čo nás bude neustále fackovať. A vy ste... Kapitán Kodan. K vašim službám. Váš predchodca grof Šumlóni, teda terajší zloduch zbojnícky, ma najal, aby som ho zajal. Teda... Áno, aby som ho vlastnoručne dopravil. Opravil. Tak. No, keďže ten môj predchodca, gróf Arpád Šomlóni, toho času zbojník, má nemecko-maďarské korenia, rozpráva azerbajdžanskou slovenčinou, no tak ja len tak sa chcem spýtať, že či nás nejaká únia, uhorská alebo aká, nemôže začať obviňovať z rasizmu, ha? Rešpektujeme každého. Aj bez farby pleti, akékoľvek. Okrem zbojnatého. Aha. Apropo, tá azerbajdžanská pestúnka, čo učila po slovensky Arpáda Šomlóniho, neučila tá náhodou aj vás? Nie. Prečo? Len tak. Toto ste urobili vy? Áno, prosím. Tento bleskozvod je o 3 cm vyššie než ten v Pešti. A vie to byť garanciou toho, čo nevie byť garanciou žiadného iného stĺpu. A to je, že nikdy nenabúra do Bélovho susedného stĺpu. Ten je, prosím pekne, totižto v Komárne. No, dobre. No, to je výnimočné, impozantné dielo. To sa isto zapíše do histórie ako... Akokoľvek. No, dobre, no, tak teda... Čo podnikneme, aby sme toho zbojníckého Arpáda Šomlóniho konečne spoločne na škripec natiahli, ha? Čo poviete? Čo poviete? Čo poviete?